Jarky. Za 30 točila. Poď, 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 poď. Ono bude mať medailu, ale či dá mať Jarky, to je otázne. To neviem. Nedá, tam tu nedá. Dala Juhas, to môžeš čo povedať. Tá Juhas to je, tá išla na IOF, bola druhá, alebo tretia, išla za 2 na IOF pred rokom. Juhas odvel. To bolo pred rokom na IOF.